Tentoraz mám pre vás recept, ktorý bude dúfam osviežujúcim príkladom, že tradičné jedlá nezanikajú a dokonca aj ľahká obmena základnej suroviny im nielenže neublíži, ale práve naopak, dodá im ďalší rozmer. Dnes to budú batatové šúlance s orechami. Tradičné slovenské šúlance a talianske ňoky sú predsa len takmer identické jedlo, akurát práve šúlance sú zväčša podávané ako sladký chod alebo dezert. Aj preto som siahol po sladkých zemiakoch alebo teda batatoch. Okrem batatov je v tomto recepte totiž najvýraznejšou zmenou fakt, že nepoužijeme absolútne žiadny cukor. Ako náhle spojíte batatové šúlance s maslom a orechami, postačí vám jedna lyžica medu na porciu a môžete si byť istí, že akékoľvek ďalšie sladenie navyše by bolo celkom zbytočné. Veď vyskúšajte sami. Tu je recept. Pol kila sladkých zemiakov očistíme škrabkou. Ak bataty vopred dôkladne umiete kefou, šupky môžete s trochou soli a oleja potom za pár minút v rúre premeniť na veľmi chutné čipsy. Šupky celkom isto nevyhadzujte. Očistené bataty pokrájame na menšie časti, vložíme do hrnca s dostatočným množstvom vody a pod pokrievkou varíme približne 10 minút. Potom scedíme a necháme vychladnúť. Vychladnuté bataty rozmixujeme do hladka. V mise zmiešame polohrubú a hladkú múku, pridáme štipku soli a rozmixované bataty. Varechou alebo ručne všetko spojíme, kým získame jednotnú masu. Potom cesto ručne miesime na pomúčenej doske. Pridávame postupne polohrubú múku, kým vznikne ľahké a nelepivé cesto. Množstvo múky závisí aj od odrody a šťavnatosti zemiakov. Na pomúčenej doske odkrojíme z cesta vždy časť veľkosti dlane, ktorú ručne šúlame na dlhý valec s hrúbkou širšieho prsta. Valček potom pokrájame na malé odrezky veľkosti orecha. Tie v pomúčených dlaniach alebo na pracovnej doske šúlame do tvaru šúlancov. Nezabudnite vždy dlane najskôr pomúčiť a takisto aj pripravené šúlance, aby sa pred varením navzájom nezlepili. A postup opakujeme, kým spotrebujeme cesto. Medzitým privedieme do varu hlboký hrniec s vodou, v ktorom vyvaríme šúlance. Na uvarenie im postačí 5 až 6 minút. Potom šúlance scedíme. V panvici pomaly roztopíme maslo a pridáme ešte horúce scedené šúlance. Krátko opekáme, panvicou nadhadzujeme alebo šúlance občas premiešame. Pred servírovaním pomelieme vlašské orechy na posýpku, ktorú pridáme na porciu šúlancov, prípadne ju môžeme primiešať aj priamo do panvice. Každú porciu posypeme mletými orechami a polejeme lyžicou medu. Na prvý pohľad batatové šúlance vyzerajú tak trochu ako mrazené karotky na masle, ale zdá nie klame. Poviem vám len toľko, že ja som nikdy nebol veľký milovník šúlancov aj kvôli cukru, ale od týchto batatových s orechami a medom som sa nedokázal otrhnúť, až kým nič nezostalo. Samozrejme ich môžete podávať aj s mletým makom alebo strúhankou a pokiaľ potrebujete vegánsku verziu, vymente maslo za kokosový olej a med nahrajte javorovým sirupom alebo agáve. S výnimkou vody a soli vám na prípravu batatových šúlancov s orechami treba len 5 surovín. Všetko nájdete v recepte, ktorý je napísaný priamo dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj pri ďalších videoreceptoch.